Tak milí bratia, milé sestry, som rád, že dnes budeme môcť opäť otvárať Božie slovo a že budeme môcť sa zamýšľať nad posolstvami, ktoré sú veľmi dôležité pre dnešnú dobu. Bude to séria kázni, prednášok, ako to zoberieme. Začneme dnes myšlienkami Laodice a potom riešeniami. V podstate tieto štyri kázne, ktoré budem mať za sebou, nás budú chcieť určitým spôsobom aj motivovať, ale aj formovať k tomu, aby náš osobný život mal nejakú štruktúru, nejak odniekať ale niekam, aby sme sa hýbali, aby sme vedeli, že takouto cestou tam treba ísť, pretože Ježiš nám ju ukazuje. A aby aj náš osobný život mal ľudovo povedané takú duchovnú hlavu aj petu, ale aby aj náš zborový život bol určitým spôsobom riadený, situovaný, motivovaný k tomu, aby sme jasne vedeli, že čo náš zbor bude robiť a aké poslanie tu máme na tomto svete. Počuli sme laodicejské posolstvo, ktoré brat prečítal, a o vlastnosti z tohto posolstva, kde sa Ježiš k tejto problematike vyjadruje, ste už určite počuli viacero kázni, či už nejaké staršie moje kázne, alebo iných kazateľov, alebo ste o tom čítali nejakú literatúru. Zrejme môžeme mať rôzne predstavy o tom, čo vlažnosť je, ako sa vlažnosť prejavuje. Možno máme také tušenie, možno žijeme len v takej hmle, čo tá vlažnosť asi môže znamenať. A možno si položíte aj otázku, som ja vlažný, alebo nie som? Ako viem, aký som? A kde by som sa zaradil? Ako to rozpoznám? Pán Ježiš hovorí vo svojom posolstve v poslednej etape kresťanských dejín, že vlažnosť je najväčší problém. Zrejme v cirkvi sú aj iné problémy. Máme aj teologické rozdiely? Máme, čo by nie. Máme všetko, čo chcete, máme. Hej. Ale prečo pán Ježiš hovorí práve o vlážnosti? Prečo tam nespomenul, no ale v závere dejín budú aj takí, ktorí budú učiť toto alebo toto? Lebo je to pravda. Áno, Ježiš vie, že v závere dejín sa bude učiť aj niečo, s čím cirkev nesúhlasí, čo nie je biblické, a bude to aj v cirkvi. Ale Ježiš to akýmsi spôsobom opomenie v tomto posolstve, ako keby to bola nejaká malá vec, ktorou sa mu neoplatí sa zaoberať. Lebo tá dôležitosť toho, čo chce nám povedať, je tak vysoká, že tie ostatné drobnosti, ktoré vždycky v cirkvi nejaké boli, sa neoplatí otvárať tú tému. Pretože tá téma, ktorú on otvára, a to je vlážnosť cirkvi, je tak dôležitá, že tie ostatné problémy tam ani nespomína. A myslím si, že nás chce na niečo upozorniť. My sa ľahko necháme viesť tým, a tak niekto učí o trojici toto, niekto proste má takýto postoj k duchu prorockému, alebo. Ale Ježiš hovorí, nie. Áno, riešte to na nejakej úrovni, ale toto není váš hlavný problém. Váš hlavný problém
je toto, je vlažnost. Vlažnost, to si povieme hneď na začiatok, sa netýka našich vedomostí alebo presného poznania pravd, ktoré učíme a ktoré sú biblické. Ja im verím, že sú biblické. A vlažnosť sa, naša vlažnosť sa netýka toho, či tomu správne sme pochopili a či je to naozaj aj biblická pravda. Vlažnosť sa týka nášho prežívania, nášho vzťahu, našej hlbokej dôvery, opravdivosti a skutočnej lásky k Bohu a jeden k druhému. Vlažnosť sa v týchto kategóriách prejavuje. Viete, svetiteľ soboty, a ja verím, že sa má svetiť sobota, môže byť kľudne vlažné a svetí správny deň. A môže byť iný človek, ktorý svetí iný deň a nemusí byť vlažný. Preto nebudeme sa zaoberať teológiou, ale budeme sa zaoberať prežívaním nášho vzťahu k Pánu Bohu. Tak sme počuli z Božieho slova a toto posolstvo Pána Ježiša začína: Anielovi cirkvi v Laodicei napíš. V Laodicei, v tomto meste, bol zbor, kresťanský zbor, a Pán Ježiš hovorí Jánovi, aby napísal nejakému anielovi v tom zbore, neviem, akého tam mali aniela. Ako by to znelo, keby niekto napísal list zboru v Michalovciach a ten nadpis by bol: Anielovi v zbore v Michalovciach napíšte toto. Tak toto znie. Zrejme ten zbor, lebo každý zbor bol oslovovaný a Laodicejský zbor tiež, a anielovi tohto zboru je treba toto napísať, čo sme si čítali. Čo to znamená? Mal ten zbor nejakého aniela, tomu to bolo treba doručiť a ten aniel to tam potom asi v tom zbore vysvetlí všetkým. Čo znamená slovo aniel? A už som vám pomohol. Posol. Čiže posol znamená aniel. Tam sa nejednalo o duchovnú bytosť, nepadlo duchovnú bytosť aniela, ale jednalo sa o posla, ktorý to má doručiť tomuto zboru. Toto hovorí amen, ten verný a pravdivý svedok, počiatok stvorenia Božieho. Kto píše toto posolstvo? Toto hovorí amen. To je kto? Ježiš Kristus. Áno, často Ježiš hovorieval amen, amen ti hovorím. Zdôrazňuje toto slovo, a ja ti hovorím. Aj teraz nám hovorí ten amen a je verný a pravdivý svedok. Ježiš je verný a pravdivý svedok? O čom on svedčil? Svedčil o niečom Ježiš? O otcovi. Áno, on svedčil o svojom otcovi. To bol jeho refrén, kde stále spomínal: ja len to, čo môj otec mi hovorí. Ja som prišiel vydať svedectvo o ňom. Ja som prišiel zjaviť jeho meno, jeho charakter. A Ježiš ho zjavil pravdivo, ako verný svedok. Zjavil jeho charakter ľuďom na tomto svete. Čiže toto posolstvo dostávame od nášho spasiteľa, od nášho stvoriteľa Ježiša Krista. A on hovorí: poznám tvoje skutky. Nie si, že nie si ani studený, ani horúci. Bárs by si bol studený, alebo horúci.
ďalej, takto, že si vlažný, ani horúci, ani studený, vyplujem ťa zo svojich úst. Evidentne vieme, že Ježišovi je príjemnejšie byť horúcim nasledovníkom Ježiša Krista. To znamená čo? Asi horúci nasledovník? Zapálený pre pravdu. Áno, taký oddaný, zapálený pre pravdu, odovzdaný Pánu Bohu, ktorý tomu naozaj dôveruje. Alebo teoreticky by mu lepšie vyhovovalo, aj keby si bol studený, a to čo znamená? Že sa dá ešte zohriať. Áno, studené sa dá zohriať. Že nepozná. Áno, že nepozná Pána Boha. Že sa nezaujíma o neho, že toto nerieši vo svojom živote. Aj to je prípustnejšie Ježišovi ako tá vlažnosť. Vlažnosť mu nejakým spôsobom nechutí. To sú tie pramene, ktoré vyviera tá voda horúca, ale keď prišla až niekoľko mil do mesta Laodicei, tak už tá voda bola vlažná, ale ona začína sa hodnúť ako horúca. Nemá rád vlažnú vodu. Vypluje. My sme tá voda, my sme prirovnávaní, buď sme horúca voda, studená voda, alebo sme vlažná voda, to sme my, kresťania. A keď je horúca voda, tak sa môžete zohriať, keď je studená voda, môžete sa ochladiť, keď vám je horúco. Ale vlažná voda sa používala s nejakou prímesou soli, keď ste potrebovali vyprázdniť svoj žalúdok, keď vám bolo zle, keď to tak jemne poviem. A ani Ježišovi nechutí vlažnosť. Aj ten ju potrebuje dať čím skôr zo seba von, preč. Vlažnosť je teda niečo, s čím Pán Boh nesúhlasí. Poďme sa pozrieť hneď na začiatok ľudských dejín do rajskej záhrady. V akom postoji Evy sa prejavili tieto výroky o vlažnosti? Aké postoje Eva dávala, aby splňala to, že bola vlažná? Eva bola veriaca v Boha. S Adamom, samozrejme, že verila Boha. Cítila sa ako veriaca? Určite. Vedela, že Boh existuje? Určite. Stretávali sa so svojím stvoriteľom. Ona o tom nepochybovala. A kde sa prejavila jej vlažnosť? Vedela, že Boh je ich stvoriteľ a že je dobrý. Vedela, že ich miluje. Áno, ona tomuto prejavila. Problém bol v tom, že si povedala, áno, Boh je dobrý, ale aj zo stromu poznania by bolo dobré zjesť to ovocie na zmúdrenie. Áno, áno, Boh, áno, všetko beriem. Ale bolo by dobré ešte niečo, čo Pán Boh zakázal? A tak bolo by dobré aj zo stromu poznania zjesť na zmúdrenie. Eva mu verila Bohu, Ježišovi. Ale tuto by bolo dobré urobiť kompromis. Tak 50 na 50. Taká polovičatosť. Nie celkom, ale veriaca som. Ja som veriaca. Sestra Vajtová opisuje polovičatosť takýmto spôsobom. Polovičatí kresťania sú horší ako neveriaci.
pretože ich život zvádza mnohí. Neveriaci človek ukazuje svoju farbu, ale vlažný kresťan klame obe strany. Nie je ani dobrým svetákom, ani dobrým kresťanom. Satan ho zneužíva na to, k čomu sa nik iný nehodí. To sú zvláštne slova. Satan ho používa na to, na koho by nemohol použiť nikoho iného. Toho horúceho kresťana samozrejme Satan nemôže použiť, lebo ten je odovzdaný Pánu Bohu. A ten studený, ten neveriaci človek, ten nemôže urobiť hanbu Pánu Bohu. Nemôže ho dať do zlého svetla. Prečo? Pretože on ho nepozná, on ho nerieši vo svojom živote, on Boha neverí, on nehovorí ľuďom, že Boha verí a nediktuje im, ako máte žiť a sám tak nežije. Nič také nerobí, takže on nemôže do zlého svetla pred druhými ľuďmi Pána Boha dostať. Lebo on to vôbec nerieši. Ale vlažný kresťan to rieši. Vlažný kresťan niečo hovorí a niečo iné robí. Niečo aj robí také, čo Pán Boh chce, ale niečo robí aj také, čo Pán Boh nechce. A toto môže jedinečným spôsobom sa tam využiť. Sestra Kvajtová tu má 4 zásady, ktorými ukazuje, ako sa prejavuje vlažnosť. Vlažným chýba kresťanský zápal a odovzdanosť. No ten kresťanský zápal, ten zápal to by bolo to horúce. Keď by ste boli horúci, tak by ste boli zapálení, pretože ten oheň, ten je horúci, alebo zohrieva vodu. Ale vlažným chýba kresťanský zápal. Oni prídu do zboru. Oni sa zúčastnia rôznych vecí. Oni aj niečo urobia. Nie, že nič nerobia. Oni niečo aj urobia. Ale chýba im kresťanský zápal a odovzdanosť pre tú vec. Teda vlažný človek aj niečo urobí nejaké na tom Božom diele. Vlažný človek môže byť aj aktívny v cirkvi. A napriek tomu môže byť vlažný. Ako môže byť aktívny človek vlažný? Povedzte, niekto je aktívny vo zbore, robí čo treba, príde na brigádu, zapája sa do kázaní, ako ja napríklad, a môžem byť vlažný. Nechcel som povedať, že slovodná škola, lebo to preberá aj druhý. Ale môže byť aj ten človek, ktorý preberá slovodnú školu, môže byť vlažný. Môže byť tak, že není jedno, že niečo nefunguje. A napriek tomu môže byť vlažný. Ako je to možné? Práca ve vzťahu s Kristom. Áno. Poznáte? Áno, presne tak. Je to proste pracant, je to workaholic, má to vo svojej povahe. On, či by bol tu vo zbore, alebo by bol niekde v práci, tak on by bol aktívny. Proste, lebo je taký. Ale môže byť vlažný vo vzťahu k Pánu Bohu. On to má iba rád. On je proste taká osobnosť. Čiže ani to, že niekto je aktívny, nemusí znamenať, že nie je vlažný. Ďalej, vlažný človek nie je ochotný zomrieť vlastnému ja a dôsledne žiť podľa zásad viery. Nie je ochotný zomrieť vlastnému ja. To je ťažké.
sestra Vajtová hovorí, že boj proti vlastnému ja je najťažší boj zo všetkých bojov. Zomrieť vlastnému ja, moje zámery, moje plány, moje ciele nebudú na tom najvyššom stupni mojho života. Zapálený, horlivý, odovzdaný človek, kresťan, nasledovník Ježiša Krista, prijíma Kristove plány do svojho života a tie sa stavajú jeho plány. Tým pádom svoje ja dáva do uzadia a Kristove plány idú do popredia. Som to pripodobal trošku k manželstvu. Tiež predtým som mal svoje plány, svoje túžby. A jak som sa oženil, mal tú rodinu, som musel všetko zanechať, keď som chcel, aby tá rodina bola na prvom mieste. Áno. Všetky koničky, všetky svoje, všetko som zanechal. Človek sa tak učí potom aj tomu plánu. Áno. Áno, manželstvo a rodina je veľmi dobrý príklad, ako z tých vlastných plánov a cieľov, ktoré človek mal, pochopiteľne, aj predtým, tak ich zanecháva a musí to robiť. Prečo to robí? Chce to robiť? A viete, keď niečo chcete robiť, je to namáha? Trápi vás to? Keď niečo chcete robiť? Keď je to z lásky, je to... Keď je to z lásky a chcete to robiť, tak to nie je, jo aj musím. Rád by som urobil to, čo ja chcem, ale musím urobiť to, čo moja rodina chce. No, tam je problém vzťahu potom. Vzťahu lásky. Čiže robiť, akoby dať do úzadia, pochovať toho starého človeka, to moje ja, to moje ego a zobrať to, čo mi Ježiš dáva do života, to nie je, že ja aj musím. To je proste, že to obdivujem. Je to ďaleko krajšie a lepšie, ako som si ja vymyslel pre svoj vlastný život, že ako budem šťastný. A Boh mi dáva nové ciele, nové hodnoty, ktorým ja dôverujem a ktoré obdivujem a za ktorými idem a preto to nie je ťažké. Ale vlastný človek ešte tento prah neprekročil. Vlastný človek má svoje ego, má svoje ja. A s tým svojím ja funguje aj v cirkvi takým spôsobom, že niečo urobí pre cirkev, ale hlavne má svoje vlastné plány. Ale aby sa nepovedalo, som tu člen, niečo urobím. Hej. Nezapája sa úplne do Božieho diela, aby sa stotožnil s jeho záujmami. On sa zapája, ale nezapája sa úplne. To je typické pre vlážnosť. Tá polovičatosť. Ani studený, ani horúci. Akože? Urobím niečo. Tá vlážnosť, tá má niečo v sebe z toho horúceho, z toho tepla, lebo není úplne studená. Ale má niečo aj zo seba, z toho studeného, z tej studenej vody, lebo není úplne horúce. Čiže takíto ľudia sa zapájajú, ale to, ako ľudovo povedané, to zasa nepreháňajú. Sú takí triezví, takí rozumní, a neodovzdávajú celé seba do tých Božích záujmov, do toho Božieho diela. A štvrtá myšlienka, v ich srdci chýba vnútorné pôsobenie Božej milosti. Čo to znamená? Vnútorné pôsobenie Božej milosti tam nie je. To je také výraz vnútorné pôsobenie. To by som ešte vedel, že čo to znamená, že na mňa niečo vnútorne pôsobí, ale Božia milosť. Ako
môže vnútorne na mňa pôsobiť Božia milosť a ja to neprijímam, alebo som proti tomu, alebo proste vôbec to nedovolujem, aby to na mňa pôsobilo. Asi necítim. Áno, necítim. Necíti tú Božiu lásku. Svätý Duch chýba. Sice on pôsobí, ale my ho neprijímame, áno. Čiže pôsobenie Božej milosti. Tá Božia milosť nás vyučuje. Božia milosť nás premieňa, ako hovorí Božie slovo. Vedie nás od toho sveta, od tých zlých hodnot k tým Božím správnym hodnotám. Ale toto vo vlažnom srdci neprebieha. Ten človek nedáva priestor. Nepripúšťa si to. Žije v akejsi hmle svojej viery v Boha, ale moc vlastne svojej vlastnej viere ani nerozumie, iba vie, že by mal veriť Bohu, nejak rozumovo je stotožnený s tým, že sú to správne hodnoty, ale nedovoluje pôsobiť Duchu Božiemu na seba. To je Božia milosť, že na nás Duch Boží pôsobí, lebo nám chce pomôcť, nás chce zachrániť. On to robí z lásky, z milosti k nám. Ale my túto cestu máme akýmsi spôsobom zahatanú. Tá Božia milosť nepôsobí na srdce vlastného človeka, aby sa menil, aby sa to stávalo realitou jeho života, aby moje vlastné ja, moje ego išlo stranou, aby sme boli odovzdaní, dôsledne odovzdaní. Tak toto v srdci vlažného človeka nie je, nepôsobí. Ďalej pán Ježiš hovorí o tom vlažnom človeku, o jeho myslení. Som bohatý, zbohatol som a nepotrebujem nikoho. V čom to môžeme vidieť možno aj vo svojom vlastnom živote? Som bohatý, zbohatol som. Nemyslí sa tu na toto, aké obrázky som tu dal, na eurá ani zlaté tehličky. Na aké bohatstvo si laodicejský kresťan myslí, že je bohatý? Áno. Poznanie čoho, akého, aké poznanie? Božej vôle. Áno, poznanie Boha, Božej vôle. Laodicejský kresťan si myslí, že pozná Boha. Že je duchovne na úrovni, teda, že je bohatý. A že teda už nič viac nepotrebuje. Už si vystačí s tým poznaním, ktoré má, s tým bude žiť ten svoj život. Takto to vidí človek, ktorý je vlažný. Ako to vidí Ježiš? Nevieš, že si ty biedný i mizerný na polutovanie, i chudobný, i slepý, i nahý. Ako je možné vidieť tak rozdielne jednu a tú istú vec? Dajme tomu môj život. Povedzme, som vlažný kresťan. A ja sa vidím, že som duchovne bohatý, že veľa toho viem a tak ďalej, že robím. Otázka je, prečo robím, to sme si povedali, od toho závisí, či som vlažný alebo nie. Ako je možné také rozdielne videnie? Predstavte si nejakého úbožiaka, nejakého žobráka, ktorý nemá nič, je roztrhaný, nemá poriadne ani šaty. A vy prídete za ním, chcete mu pomôcť a on vám povie, ja som bohatý, ja som zbohatol, ja nič nepotrebujem od vás. A vy vidíte, že nemá nič, že nemá nikde bývať.
Ako je možné, že ten človek to tak vidí, že je bohatý a že nič odo mňa nepotrebuje? Ako môže mať tak skreslené videnie? Lebo takto skreslené videnie má laodicejský kresťan, vlážny človek, vlážny kresťan. Ja vidím, že je biedný, na polutovanie hodný, slepý, nahý a on vidí, že je bohatý a že nepotrebuje moju pomoc. Je možné mať takéto skreslené videnie? V tej fyzickej oblasti asi by sme videli, no jasné, že je to chudák, ako, že nepresvedčíš ma, že nie si chudák, že si žobrák. Ja by som ti mohol pomôcť, ale keď ty nechceš, lebo si bohatý, ale v duchovnej oblasti tam to je akési zákernejšie. Tam ako keby sme nevideli, že som úplne takto mizerne na tom. Dokonca sa mi zdá, že som na tom veľmi dobre. On nevie. Pán Ježiš hovorí, nevieš, že si v takomto stave. On ani nevie, že nevie. To je veľmi zlý stav, keď sa do takéhoto stavu človek dostane. Ježiš dáva rady. Ježiš hovorí, môže sa z toho dostať, môže sa z toho svojho biedného laodicejského vlažného stavu dostať, ale musíš prejsť touto cestou. Keď toto príjmeš, tak sa staneš naozaj bohatý. Nie len v tvojej mysli a v skutočnosti si chudobný, ale stane sa naozaj bohatý. Musíš si kúpiť zlato, tam je zlato odo mňa. Zlato, teraz to preskočím, nejdeme si to všetko vysvetľovať, zlato predstavuje dôveru a lásku voči Pánu Bohu. To je to najhodnotnejšie, dôverovať mu a milovať ho. To je svojho vlastného Boha, stvoriteľa a spasiteľa. To je tá najväčšia hodnota a najväčšie bohatstvo. A potom hovorí, potrebuješ, aby si sa zo svojho stavu dostal biele rúcho. Biele rúcho predstavuje Kristovú spravodlivosť. Budeme o tom hovoriť v ďalších stretnutiach. Ty vo svojej spravodlivosti neobstojíš. Potrebuješ mňa, potrebuješ, aby som ti tento dar dal, lebo ty vo vlastnej spravodlivosti sa nezachrániš, zahynieš. Potom hovorí, potrebuješ očnú masť, aby si seba samého správne videl. To je Duch Svätý. Aby naše oči sa vyliečili, tie duchovné oči, a aby sme videli tú svoju duchovnú chudobu. A potom hovorí, keď budeš vidieť svoju duchovnú hanbu, nahotu, potom budeš činiť pokanie. A keď budeš činiť pokanie, budeš ochotný mi otvoriť dvere. Viete, tam naposledy je, že Ježiš klope a čaká, kto mu otvorí. Toto celé je posolstvo. Nielen tie prvé tri, zlato, biele rúcho a očná masť. Do toho patrí aj pokanie, aj otvorenie sa Ježišovi. Otvorenie mu dvere svojho srdca. To je to klopanie a my potrebujeme na to klopanie nejak zareagovať, potrebujeme sa mu otvoriť. Všetko toto budeme preberať. Čo znamená biele rúcho, očná masť? Čo to znamená pokánie? O tom budeme hovoriť na budúce. Čo to znamená celé sa odovzdať Pánu Bohu? Dostanete k tomu aj materiál. Ako to robiť každý deň, aby sme sa dostali z vlažnosti. Takže keď si to zrekapitulujeme, čo chýba laodicejskému, vlažnému kresťanovi? Tak chýba mu zlato, chýba mu viera a láska k Pánu Bohu. Celkom
dôležitá vec, nie? Milovať Boha a dôverovať mu. Toto chýba laodicejskému kresťanovi. Chýba mu Kristove biele rucho. Chýba mu Kristus. Chýba mu očná masť, chýba mu Duch Svätý. A pretože nevidí svoj stav, nevidí ani dôvod pre pokánie, aby činil. A keďže je bohatý a nič nepotrebuje, myslí si, že nepotrebuje otvárať dvere Ježišovi Kristovi, lebo však Ježiš Kristus je vo mne. V neho verím. Takže čo chýba laodicejskému kresťanovi? Chýba mu viera a láska k Pánu Bohu. Chýba mu Kristus. Chýba mu Duch Svätý. Chýba mu pokánie a chýba mu celé odovzdanie sa Bohu. Čo mu teda chýba? Všetko. Všetko mu chýba. A to je to, že nám sa zdá, že no, určite mi chýbajú nejaké veci, alebo že by mi všetko chýbalo, to by som ťažko pripustil. Ale vlažnému naozaj chýba všetko. On nemá naozaj nič. Ak je to polovičaté, nemá nič. Ale Ježiš nám radí. Ježiš nám radí, toto je cesta. Toto sú moje lieky. Keď ich budete užívať, a my sa to za tie 4 týždne budeme snažiť naučiť, ako užívať tie lieky, ako ich dať do úst, ako to zapiť, ako to polknúť, ako to bude mať vo vás potom účinok, ako sa nakoniec vyliečíme z tej vlažnosti. Ježiš si je istý, že tie jeho lieky sú 100%. Viete, to sú lieky, ktoré nemajú žiadne vedľajšie účinky, ale ten účinok na vyliečenie vlažnosti majú 100%. Len ich musíme užívať. Bez toho to nejde. A to sa naučíme. A rada verného svedka od sestry Whiteovej však nenaznačuje, že vlažní členovia sú v beznadejnom stave. Vlažný človek nie je v beznadejnom stave. Majú možnosť vyzdravieť. Laodicejské posolstvo je plné povzbudenia, pretože porušená cirkev si môže ešte kúpiť predsa to zlato viery a lásky, biele rucho Kristovej spravodlivosti, aby sa neukázala hanba jej nahoty. Polovičatí kresťania a tí, čo chcú slúžiť Bohu i mamonu, majú ešte príležitosť vyznačovať sa čistotou srdca a pohnútok. Ešte majú tú možnosť. Ešte stále si môžu oprať rúcho charakteru a zbieliť ho v baránkovej krvi. Toto sú veľmi povzbudzujúce slová pre vlažných kresťanov. Máme možnosť. Je tu cesta. Ježiš pripravil lieky. A prečo to robí? Preto to. Ja všetkých, ktorých milujem, karhám a otcovsky trestcem. Vieme, že laodicejské posolstvo nemá žiadnu pochvalu, ako to majú niektoré iné zbory, ktorým Pán Ježiš z tých 7 zborov písal. Nie je tam, že robíš dobre to a to, ale mám niečo proti tebe. Tuto je len mám niečo proti tebe, bez toho, že niečo dobré robíš. Viete, tých 7 období kresťanskej cirkvi nebolo to dobré v rôznych dejinách, v stredoveka cirkev, čo sa robilo. Ale aj tam mal Pán Ježiš pochvalu pre týchto ľudí. Ale pre túto dobu nemá. Pre laodicejskú, laodicejská vlažnosť je niečo tak strašné, že tam Ježiš ani nespomína nejaké blúdne učenia, nič. To je zanedbateľné oproti tomuto problému. Nemal, čo by pochválil, ale Ježiš nám vyjadruje
týmto textom to, čo nevyjadruje žiadnemu z tých siedmých zborov. Ja všetkých, ktorých milujem, Ježiš ani jednemu z tých siedmých zborov, okrem Laodicei, nikdy nenapísal, že vás milujem. Nie je tam to slovo. Nie je tam ten prejav. Je to iba v Laodicejskom posolstve. Ja sa preto k vám tak správam, preto som vás možno nepochválil, preto vám ukazujem, akým spôsobom sa z toho môžete dostať, lebo vás milujem. Toto je jedinečné posolstvo iba pre Laodicejskú cirkev. Rozhorli sa teda a čiň pokánie. Nad týmto textom som tiež rozmýšľal, tak dobre, počul som, čo som kázal, ja sám sa počujem, čo kážem aj k sebe. Teraz prídem domov a spomeniem si na ten text, ktorý som kázal, že rozhorli sa teda a učiň pokánie. Tak prídem domov, zavriem sa do izby, tam sa nejak proste rozhorlím a idem proste, Bože, odpusti mi to, idem robiť pokánie. Ako sa robí pokánie? Ako sa môže človek rozhorliť alebo proste tú svoju myseľ naprogramovať tak, nejak si ju zmanipulovať, alebo čo, aby proste to pokánie robil? Hej, že to ja môžem robiť pokánie? O tom budem hovoriť na budúcu sobotu, čo to znamená pokánie a akým spôsobom človek môže získať ducha pokánia. To my nevymyslíme, si urobiť pokánie. To je niečo, čo závisí od našeho poznania, od našej vnútornej potreby, od vzťahu k Pánu Bohu. Toto sa nedá vyprodukovať, lebo som to čítal v Biblii, tak dobre, idem robiť pokánie. Najskôr musím rozumieť tomu, čo to pokánie vôbec znamená. Takže k tomu začneme nie hneď tým zlatom, ale začneme skoro od konca, začneme pokáním od budúcej soboty. Ježiš stojí pri dverách a klepe. To je Božia milosť. Ježiš sa chce dostať do nášho života. Je trpezlivý, je gentleman, nepríde a keď dlho neotvárame, nevyvalí dvere a nevojde dnu. Rešpektuje našu slobodu a robí to, pretože nás miluje. Pretože vie, že má liek. Prichádza do môjho domu, do vášho domu. Vie, že tam je ten človek chorý na vlažnosť, na ktorú zomrie, stratí večný život. A on má proste ten liek vo svojej ruke a klope a čaká, kedy mu otvorí. Predstavte si, že vy by ste boli v takej situácii, že máte už veľké deti, tie deti sa už odsťahovali, bývajú niekde v inom dome, v inom meste, a vaše dieťa ochorie a vy máte na to liek. A ten liek držíte, ste už pred dverami toho svojho dieťaťa a klopete, zvoníte. Viete, že tento liek zaberá, že je účinný, je na 100% od najlepšieho lekára, už je odskúšaný a vaše deti vám nie a nie otvoriť a ono tam chradne a zomiera na tú chorobu. A vy len klopete, ako by vám bolo. Hej. Predstavte si, asi ako je Ježišovi Kristovi, keď on sa musí roky dobíjať do života, do srdca človeka, pre ktorého má liek, ktorý ho na 100% vylieči. Toto robí vo svojej láske a trpezlivosti Kristus. Tomu, kto zvíťazí, dám sedieť so sebou na svojom tróne. Toto je zvláštne zasľúbenie. Každý zbor dostáva nejaké zasľúbenie.
Hej. V podstate, nech je to akékoľvek to zasľúbenie v tých všetkých zboroch, tak v konečnom dôsledku to znamená, že získa večný život. Len je to obrazne povedané. Ale tuto, toto tiež znamená, že získate večný život, toto zasľúbenie, ale je zvláštne. Druhá zvláštnosť tohto posolstva Laodicejskej cirkvi je, že vy budete sedieť s Ježišom na jeho tróne. Viete, keď čítame zjavenie Jána, tak otec sedí na tróne, potom je tam aj Ježiš, 5. kapitola zjavenia Jána, otec sedí na tróne, Ježiš príde ako baránok Boží zo zeme, ako náš spasiteľ a tiež sa posadí vedľa svojho otca na Boží trón, lebo však otec je Boh, takže na Boží trón. A sedí tam s Ježišom a potom, keď Laodičan zvíťazí, tiež bude sedieť s ním na tróne. Viete, na akom tróne? Na Božom tróne. A viete, kto bude na tom Božom tróne sedieť? Kto sme my? Sme bohovia? Nie sme bohovia, sme ľudia. Takéto zasľúbenie nedostal žiaden zbor. Keby tento text nebol v Biblii a niekto by mi povedal, nejaký kresťan, by som sa s ním stretol a diskutovali by sme a povedali, ja keď budem spasený, ja budem sedieť na Božom tróne. Tak by som povedal, ty nevieš, čo hovoríš, ty sa rúhaš, to je opovážlivosť, čo ty hovoríš. A odrazu príde tu zasľúbenie, ktoré hovorí, že budete sedieť so mnou na tróne, na ktorom sedí baránok Boží, náš stvoriteľ, Boh a vykupiteľ. Ako keby Ježiš chce povedať, ja už vám nemám viac čo ponúknuť. Toto je absolútne najvyššia výsada, akú ja vám môžem dať, že keď prídete do neba a získate večný život, nielenže získate večný život, ale budete sedieť so mnou na Božom tróne. Ak sa niekto, ako keby Ježiš hovorí, ja už neviem, ako vás má motivovať, ale ak sa niekto dostane z vlažnosti, tak ja mu zasľubujem, lebo to není ľahké sa dostať z vlažnosti, ale ak sa niekto dostane z vlažnosti, tak ja mu hovorím, že bude sedieť so mnou na tróne. Dáva úplne všetko. Celé nebo, lebo trón predstavuje Božie kráľovstvo, Božiu vládu. Ja vám dávam už všetko. Len prosím vás, príjmite moje lieky. Chcem, aby ste boli v mojom kráľovstve. Ja to nevysvetľujem to o tom tróne preto tak, že chcem, aby ste pochopili, že my budeme bohovia, ktorí budú s Bohom vládnuť. To nie. To je len proste určitá výsada, ktorú dostanú ľudia, ktorí sa dostanú z vlastnosti. Nebudeme bohovia, nebudeme vládnuť, bude vládnuť Boh, my budeme spasení medzi ostatných spasených. Ale Boh nám ponúka v tom tróne akoby celé nebo. Potrebujeme nový postoj, nový prístup. Prijať životný štýl verného svedka znamená reformáciu nášho života. Na prijatí rád verného svedka závisí váš osud aj osud cirkvi. To je výrok ducha prorockého. Ak príjmete tie rady verného svedka, toto laodicejské posolstvo, zlato, biele rucho, očná masť a tak ďalej, ak príjmete tieto rady verného svedka, tak na tom závisí váš osud, váš večný život, aj život celej cirkvi. To sú vážne slova. Pretože ak to nepríjmeme, tak platí to druhé. Vyplujem ťa zo svojich úst. A vypluť
z Božích úst znamená byť mimo Boha. Pokiaľ ste v jeho ústach, tak ste s ním, ste v ňom. Ak ste vyplutí, ste mimo Boha. A tým pádom ste stratení, alebo sme stratení. Čo urobím, ako sa rozhodnem? Tu je ešte od sestry Vajtovej 4 také myšlienky, ako sa práva reformácia v našom živote prejavuje. Prejavuje sa duchom modlitby. Ten človek alebo to spoločenstvo začína žiť modlitbou. Duchom úprimného obrátenia. Všeobecný duch misijnej práce a sebazaprenia. A duch vďačnosti a oslavovania Boha. Takto sa prejavuje skutočná reformácia už potom v praktickom živote. Všimnite si, není tu ani jeden bod prítomnej pravdy. Je tam všetko o nejakých postojoch, o nejakých vzťahoch k niečomu, k niekomu. Takto sa prejavuje reformácia. A Ježiš teda končí, radím ti. Ako sa postavíme k rade? Ježiš hovorí, radím ti, nie prikazujem ti. Není prikázanie, je to rada. Ako sa postavíme k Božej rade? Viete, keď mi niekto poradí, tak ja to môžem zobrať, nemusím zobrať. Bola to len rada. Není to zákon, ktorý musím dodržiať. Ale keď vám poradím ja, ako by ste mali nejaký problém vyriešiť. A potom by prišiel Boh a on by ti tiež povedal, ale ja ti radím, aby si si to radšej takýmto spôsobom vyriešil. A ja som vám dal radu, aj Pán Boh vám dal radu. Ako bude mať jedna aj druhá rada u vás hodnotu? Vy viete, no ten Milan to možno mohol aj dobre myslieť, ale predsa len je to človek, ten nevidí do budúcnosti, nevie veci tak ako Pán Boh, tak ja radšej posluchnem toho Pána Boha. Ale keď mi Boh radí, viete, čo to znamená, keď Boh radí? Pre nás by to nemalo znamenať, Bože, a to je rada alebo príkaz? Pán Boh povie, rada. Ja aj dobre, takže to nemusím aj prijať. Nemusím však, to bola len rada. No, takto by som sa nestával k Božej rade. Pre mňa, keď Boh mi niečo povie, poradí mi, ako mi poradil, že mám prijať zlato, biele rúcho, očnú masť, tak ja to neberiem ako radu, ktorú môžem a nemusím prijať. Ja to beriem ako niečo, čo je jedinečne dobré, správne a je to jediná cesta, ktorou chcem ísť. A pretože Pán Boh chce, aby sme mali tú slobodnú voľu, tam on nebude nám prikazovať, ale nám radí. Áno. Áno. Pán Boh v podstate ani 10 Božích prikázaní nie je teda v pôvodnej hebrejštine vo forme príkazov. Je to vo forme zaslúbení. Hovorí sa tam, budeš taký a taký, keď budeš počúvať môj hlas. Čiže prežijeme 4 soboty, v ktorých nám Pán Ježiš bude radiť a my sa nejak tým jeho radám postavíme. A od toho, ako sa k jeho radám postavíme, tak bude vyzerať aj náš duchovný život. Ak si necháme poradiť, budeme naozaj bohatí. Ak si nedáme poradiť, budeme si iba myslieť, že sme bohatí a v skutočnosti sme oklamaní a sme úplne stratení a chudobní. Ja vám prajem, bratia a sestry, aj sebe spolu, lebo všetci sme Boží následovníci a všetci trpíme aj problémami, aj ťažkosťami, aj nedostatkami.
svojho charakteru, ale Ježiš má pre nás lieky. A ja verím, že náš zbor je vnútorne pripravený každú Božiu radu, tak ako ju budeme rozobrať, prijať. A za to ďakujem Pánu Bohu a ďakujem, že náš zbor bude vidieť účinky tej Kristovej liečby a že prežijeme šťastné obdobie nášho osobného, ale aj zborového života. Amen. Amen.